Tak, a vítajte ďalší Let's Play, Bama Let's Play. Tak, Sim 4 sa nám zatiaľ vydala. Tak, ja som Martin a na tu sedí Patrik. A teraz pokračujeme v ďalších úkonoch tejto hry. No, a ešte, takže vyrobili sme si tu na Alexa Rainbowa a Barboru Rainbownovú. No, postavy sa nám páčili. No, a teraz ideme pokračovať medzi tým a ideme im vytvoriť vzťahy a konečne sa pozrieme, čo nám v Sims 4 ponúka v stavbe, postavíme im dom a zamestnáme ich a tak. Čo v tomto dieli všetko bude, uvidíme. Tak ideme na to. Tak. Chcel by sme mať vytvoriť medzi nimi nejaký vzťah. No, takže úprava vzťahov a tu dáme. Alex bude proste manžel. Je tu bratr, spolubydlící manžel, tak bude manžel. Dajme hotovo a môžeme ísť na vytvorenie samotnej hry, kúpu pozemku a postavenie vlastného domu. No áno, rozmýšľali sme, či niečo kúpime alebo postavíme, tak my sme sa rozhodli, že postavíme. Áno, aby to bolo zaujímavejšie, pestrejšie a aby sme vám odhadili viacej možností tejto hry. Áno, tak ideme na to. Hrať! Tak, kliknutím na fajku domácnosti uložte do knihovny a začnete hrať. Áno. Náhoda podobí znam. No nie, tak to nie. Zdieľať domácnosť z galérii. Dobre, tak to dobre. Takže, ideme na to. Vidíte, že hra sa načítava, takže teraz vám povie pár slov Martin. No, ináč, už keď sme pri tom, tak oproti Sims 3, tie načítavanie sú oveľa rýchlejšie, čo ma tešie, lebo tam to trvalo naozaj väčšnosť dokedy. Nie, že by som vrhal na Sims 3, ale proste túto trvá kratšie. Tak každá nová hra prináša viac nových možností. Takže na začiatku máme 22 000, čo je celkom pekná čiastka na to, aby sme si mohli postaviť nejaký malý domček. Čiže teraz by bolo dobre vybrať nejaký pozemok. Ako som už hovoril, nie $100, to simoleony, aby ste aj potom. No, tak čo je novinka? Tak hneď tu máme Oasis Springs a druhú mapu, Willow Creek. Sú tu hneď dve mapy, proste môžeme sa nimi takto preklikávať bez toho, aby sme museli vytvárať novú dobu. Proste v Sims 3 sme museli vytvoriť novú domácnosť, aby sme mohli hrať na inej mape, ale tuto máme na inej mape. Takže tu vlastne si môžeme rozmyslieť, či budeme hrať v Oasis Springs, alebo či budeme hrať vlastne vo Willow Creek, tak to je to oáza, tak toto je také viac púštne, ako vidíme, a toto je taká normálna. Taká dedina, áno, ja by som dal toto a mohli by sme prejsť v samotnej časti stavby. No, tak vlastne tu je voľná parcela, kde sa dá stávať, tu. A tu sú vlastne domy, ktoré sa dajú rovno kúpiť. Vlastne my si... Aha, to je taká celá parcela, to je rozdelené. Tu to je vlastne obecné. No, tak my vlastne môžeme stávať tu za 5500, alebo tu za 2000, tak... Radšej by som si bral tento za 2000, celkom je to schopný pozemok, má rozlohu 30x20. No a zatiaľ nám to určite bude stačiť, zase keď budeme mať viac peniazy, môžeme sa presťahovať, alebo proste budeme môcť... No, môžeme si dostávať nejaké iné domy, uvidíme, čo nám hra ponúkne, tak... Vlastne, domácnosť Rainbow sa sťahuje. Je to ten vysnený domov? No, tak my si vlastne kúpime tú parcelu. Hneď blízko nášho domu je tam aj posilovňa, aj rôzne iné takéto spoločenské budovy. No. Áno, presne tak, takže budeme hneď tak blízko, nebudeme chcieť byť. Uvidíme, ako to bude, som sám osobný vedám. Teraz vlastne dáme pauzu. Fuh, vlastne ani pauzu nie. Tu máme rovno moc stavby, neviem, či vidíte pre značku proste vpravo hore. No, tak proste ideme na to, a čo je tu novinka základná, tak tá stavba. No a dajú sa tu kúpovať už rovno zariadené miestnosti, ale my to asi robiť nebudeme. No, zariadené miestnosti, ak by sme si kupovali, je to oveľa rýchlejšie, ale dajú sa tu, ako iných si musia chcelať rovno steny a zariadovať si tu budeme sami, ale ja si myslím osobne, že by sme išiel lacnejšie postaviť rovno celú miestnosť, čo povieš Martin? Áno, no uvidíme proste každopádne na to, že tá parcela stala 2000 a my sme si mysleli, že bude menšia, tak ona je tu docela, ona je dosť veľká, čo myslíš? Tak áno, je dosť veľká, tak teraz sme minuli 2000, čiže máme 20 000 na stavbu nového domu, hneď vedľa nás je nejaká rieka, ako pozerám. Áno, pardon, telefón zvoní kamarátovi. No to nič, ja pokračujem samozrejme, asi to pôjde vybaviť.
Tak asi na neho počkáme, no tak vidíme. No zatiaľ vám asi ukážem tie možnosti, čo sa tu dá. No tak sám som z toho kúsok, tak tu je hneď výstavba, áno. Tu sú strechy, strešné krytiny, komíny, prosím sú strešné rímsy. Toto je tu asi nové. Vlisy a vnejší rímsy. No to je tu nové, určite. Nasterné vzory, dvere, okna samozrejme. Toto je tu nasterné, to je asi tiež nové, hej. Ploty. Vlastne tu máme tu toho veľa možno. Takže ja sa ospravedlňujem, bol to súrny telefonát, ale už som späť, takže môžeme pokračovať. No áno, no tak tak my teraz začneme, nebudeme do toho keď tak. Ja si myslím, že by bolo, dáme tie, kým sa tu zorientujem, pardon. Ideme rovno postaviť miestnosť, takže tu máme výber tvary. Áno, môžeme tu vytvárať rôzne tvary, rôzne ploty, steny, proste čo len chceme. Áno, no to som práve nechcel. No tak, ako by nám... Ja neviem, podľa mňa, Martin, by sme mali rovno stávať hotové miestnosti, bolo by to rýchlejšie. Áno, ale ukážeme im určite aj všetky možnosti, tak vlastne môžeme začať aj to. Tak my teda prestajeme, keď sa do toho začneme. Tak tu je cesta, takže my by sme vlastne mohli ten dom buď dať na túto stranu, na túto alebo do stredu, ale ja by som ho mal radšej na jednej strane, aby tá strana bola voľná, urobne tam nejaký veľký dvor s garážami a tak. No, mohlo by to byť tak, že tuto, ako je skončený dom, začneme druhú a tuto už bude potom dosť veľké, môžeme tam spraviť ihrisko pre deti, sedenie vonku, proste všetko, keď budú peniaze sa doľadiť. Tak my vlastne začneme. Tak ja by som radšej... No tak to som vlastne chcel. Takedy kliknem tam. Ešte, že tu je toto späť, to mi dosť akože pomáha, nemusím to zase odstraňovať, to je tu dobré zlepšenie. Tak ten dom by si mohol spraviť trošku väčší, keďže tam zatiaľ sú dvaja a chceme tú rodinu dosť aj rozviť. No, tak ja neviem vôbec, ako začať. No urobíme nejakú verandu prvo, tak a na to potrebujem už nejakú tú základnú miestnosť. Tak my sa pozrieme už na zariadenia miestnosti. Áno, tu máme kuchyňu, kúpeľňu, ložnicu alebo spálňu, obývačku, jedálňu, pracovňu, detskú, vonku, čiže môžeme robiť záhrady, posedenia, miestnosti na svadbu a na rôzne. Tak toto je zaujímavé, tento labirint. Alebo bludisko, labirint. Ďalej tu máme na svoju kariéru, na budovanie kariéry, čiže maďarská miestnosť, podobné veci. Áno, je to zaujímavé. Tak my začneme... Tak tou kuchyňou by sme mohli začať samozrejme najlacnejšou, lebo najdrahšia stojí tak okolo 15 tisíc, máme 20, čiže ak by nám vystačila pre dvoch kuchyňa, tak ju môžeme kúpiť. Áno, tak viete, ona má rada modrú, on má rád čiernu. Tak my sme vlastne tu veľa prekecali a skôr nič neukázali. To asi budeme pokračovať v druhom parte. No ale začal by sme si mohli rozmyslieť, či kúpime takú lacnejšiu alebo tú. Tak zatiaľ by sme mohli postaviť také dve miestnosti, ako pozerám na čas, čiže tú kuchyňu a spálňa, tá by sa dala postaviť. Áno, tak samozrejme postupom času si to vylepšíme. Táto modrá, čiže keď nám celkom pasuje modrá a potom nejaká čierna obývačka k tomu, je to dosť zaujímavé. Teraz môžeme dať modrú linku, alebo modré steny a my dáme modré steny. Áno, vidíme, že je to oveľa rýchlejšie, ako keď to robíme takto. Čiže kupujeme ju za 4197. Opäť miestnosť, no. A už kde ju umiestnime, tak to sa dozvieme v druhom parte, tak za chvíľu sme späť.